Máte svojich nejakých favoritov, teda jedného, toho, alebo nebudete prezrádzať? Dobre, uvidíme, čo nám ukážete. Diváci, ja poprosím teraz divákov. Po niektorí ste tu dneska spali, že? Po niektorí ste tu možno prvýkrát, druhý a tak ďalej. Poďte trošku bližšie a poďte ich trošku pozbudiť, lebo im sa to bude viac ľúbiť. No, to je ono. A táto strana tiež poďte bližšie ešte. Barčo. Budeme mať či toľko miesta, chalani? Ešte spravíme takú vec. Kto z vás má zdravé ruky, tak ich dajte hore, prosím vás. Co? Kto má zdravé ruky, dajte ich hore. Všetci, že? A viete aj tlieskať? Kto vie tlieskať? Jak se to dělá? No, lebo jedná sa o to, že dosť ste boli slabí v niektorých situáciách, málo ste pozbudzovali a práve tí tanečníci to potrebovali. Takže ja teraz od vás očakávam, že tu budete ručať, pliakať, prieskať a tlieskať, pretože veľké finále je práve pred vami. Tak skúsime to? Veľký potlesk pre finalistov Aniho a Kamila! Ďakujem, vidíte, že to ide a poprosím flaštičku, aby sme to nenaťahovali. Kto si chce potočiť flaštičkou? Nie, to teba sa aj bojím. Ale nie, potoč si. Takže... No, môže ísť Kamil. Kamil pôjde prvý, Ani pôjde druhý. Takže, veľké finále začína a vás viac naozaj poprosím. Skúsime ich pozbudiť. NFX pripravený, porota taktiež, tanečníci. Ready, steady, go! Hej, hej, hej! Kamil! Poď! Hej! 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 Skúsme tie ruky použiť teraz! Hej! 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 Go! Hej! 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 Pekne robí, hoďte tak lepšie! Takže Kamil, ešte! Hej! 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 Ani, poď! Poď, Ani! Ani, tu máš svoju banku! Poď, Ani! Ani si to užíva! Kamil, poď! Kamil! Poď, Kamil! Poď, Kamila! Hej! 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 Poď, Kamil! Poď! Počkaj si na ten správny beat! Hej, dobre! Buď lepšie! Čakáme totiž na tú pravú masovú linku! Hop! Skúste použiť tie ruky za žiadny vlastný! Poďme! Poď! Vidíte to? Poď, Kamil! Kamil, ideš! Dobre, Kamil, dobre! Pekne! OK, Ani, ideš! Ani, samozrejme budy! Hej! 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 Ani! Hej! Hej! Ďakujem krásne, dvom finalistom.
Aj mne trošku vadila. Nedáte si ešte 30 sekúnd. Ja som nič nepovedal. Že máme veľké tíko. Ale super, prosím ťa. Dobře! Čo je robiť? Neviem. Ja som zvedavý, čo chcete robiť. Hledat talent. No, aby sme sa pohli ďalej, títo si sadli, títo si starí. Kto stojí ešte? Porota pripravená. Dobre páni, ešte raz veľká vďaka. Eni, perfektne, super. Kamčo, taktiež super. Diváci, čo myslíte, kto z nich dvoch vyhrá? Teraz sa vás pýtam. Tie dve mená sú tak strašne podobné, že ja tam počujem Kani. To znamená Kamil a Ani. Rozdelíme to? Ale nie. Na to je tu porota, aby to právom rozhodla. Takže, ideme odratávať spolu. Diváci. Kamil! Neviem, podľa mňa tu je aj nejakých 50 ľudí a pýtam sa, nikto mi odpovedá. Ideme odratávať spolu? Áno. Výborne. Takže začíname. 3, 2, 1, 5! Raz, dva. Ani? Takže Ani vyhral. Veľký potlesk pre Aniho samozrejme. A taktiež pre Kamila. Ďakujeme krásne, chalani. Veľké finále. Congratulations samozrejme. No ja som po roce nebol, ja som nerozhodoval. A nejaké rozporúplné názory počúvam. Porota, potvrdzujete to, čo ste práve teraz, o čom ste rozhodli? Áno, takže Ani samozrejme sa stáva víťazom druhého medzinárodného českého Verti Fightu 2010 o Polanoch. Takže ešte raz potlesk pre Aniho samozrejme.